Čaute, ja som Sveťa a posledných pár rokov som komunikačnou spojkou západoslovenskej skautskej oblasti. V posledných pár storkách ste si mohli prečítať, čo všetko vlastne táto funkcia obnáša a čo všetko komunikačná spojka robí. A teda v ďalších voľbách môžete aj vy kandidovať na komunikačnú spojku západoslovenskej skautskej oblasti, ak máte možno nejaký skill na robenie nejakých plagátikov alebo máte taký cit pre estetiku a sociálne siete vás bavia, tak je to určite úloha vhodná pre vás. A teda by som vás chcela vyzvať k tomu, aby ste sa možno pýtali nejaké otázky, ak vás niečo o tejto funkcii zaujíma, alebo ak máte nejaké otázky celkovo k tomu, čo komunikačná spojka v našej oblasti robí, tak sa určite pýtajte a tiež vás potom pozývam na voľby po februári.